Sú to prechody, čo nedostávam často, ich vypijam chlastom a tvárim sa, že ma to netrápi. Hrdo kráčam vpred, no je rozdiel, čo myslím, čo povie pár vied. Neustále vám otváram ránu ku mne do života, ktorý ako tak ujde. Neviem, či si to uvedomí, že čo to vlastne robím. Spýtujem si svedomie a snažím sa byť dobrý. Není všetko tak, ako by si chcel v živote. Nedosiahneš stále vytúžený cieľ, toto mi vravel starší a nechápal som tomu, kým nerozpel som dospieť, znamená pôjdeš dolu. Ako stredná škola, kde som zažil to podstatné, či lásky podneby a k tomu aj to ostatné. Ďakujem všetkým za to, že boli vtedy so mnou. Lutujem, čo som nestiel, no viac som sa nezmohol. No prišlo obdobie, kedy treba ísť späť, zahodiť staré za hlavu a neobzerať späť. To obdobie nás stretlo, nevedel som prekonať, cítil som sa saniko, nemohol som zavolať. Nechápal som veci a nechápem ich stále, mám 19 rokov a stále neviem kade. Ja netuším, či som vtedy urobil správne, keď na minulosť nemyslel, spomienky mi kradne. Boli obdobia, keď som nevedel ako, ani jednoduché veci vôbec nešli ľahko a vôbec nešlo o mňa, ale záležalo na kom. Nechcel som ju stratiť, som bojoval so strachom. Všetky prekážky sa mi chodili dokola, šlo obdobie stresu a s ním došla aj matura. Kto ma poznal zavel, určite ťa pochová. Začal som tomu veriť a chcel som začať od znova. Nedalo sa tak, osud musel som ja prijať a snažiť sa to dohrať a pred koncom nezliať. Aj keď mi nikto neveril, musel som byť silný. Robil som to pre seba a vôbec nie pre iných. Teraz chodím na výšku, ja na rozdiel od teba, nesplnilo sa to, brášku, čo